Dobrý deň, vážení televízni diváci. Som opäť rád, že sa po týždni stretávame. Dnes privítam v relácii speváčku s nádherným hlasom. No i keď nebudeme spievať, tak pevne verím, že náš rozhovor bude minimálne pútavý ako jej piesne. A určite ste už zvedaví, kto to je. Mojím dnešným hosťom je známa turzovská speváčka Helena Zahradníková. Dobrý deň. Dobrý deň všetkým divákom. Pani Zahradníková, pred niekoľkými týždňami sa vám dostalo obrovskej pocty, kedy ste získali ocenenie Osobnosti sú z 2014 za celoživotné dielo. Boli ste veľmi prekvapená z tohto ocenenia? A tak iste, že a bola som tomu aj veľmi potešená. Ja ďakujem kultúrnej nadácii, že som bola vybraná spomedzi viacerých navrhovaných. Takže určite ma to veľmi, veľmi potešilo v rámci celých Kysuc. Bolo to v niečom iné vystúpiť síce pred obrovským davom ľudí, ale tentokrát ste bola v inej situácii. Nespievali ste, ale predovšetkým boli tam tie emócie a ďakovali ste. Aké to bolo? A tak ja som to ďakovanie spojila aj s tým spevom. Neviem si to ani predstaviť, viete. Ja keď vystúpim na pódium, ja si stále myslím, že miesto rozprávania mám spievať. Niekedy, ovšem, keď sú problémy s hlasom, tak by som radšej rozprávala. Ale treba povedať, že keď už sa to stalo a som vystúpila na to javisko, tak skutočne som mala takú trému a bola som tak nadšená tými divákmi, že som to ani nejako tak nevnímala ako také ďakovanie. Proste išla som na javisko a stalo sa to, čo sa stalo, že tá som si prebrala toto svoje ocenenie. Rodákov som pozdravila spevom. Určite bude každý so mnou súhlasiť, keď poviem, že keď vás niekto počuje spievať prvýkrát, tak hneď si povie, že ten spev, ktorý máte, že je to dar zhora. Poďme teda povedať, aké boli vaše prvé také spevácké prejavy. Tak najprv, ak dovolíte, ja by som sa rada za ten dar poďakovala. Poďakovať sa musím krásnym Kysuciam, poďakovať prírode, lebo aj keď máte talent, tak tá príroda dala tomu taký ten punc, že ste ho mohli rozvíjať. Takže ja som veľmi zaviazaná Kysuciam. Samozrejme, že sú tam aj dedičné rodové záležitosti pri takom získavaní určitého talentu. Ale ja si vôbec nemyslím, že by som nestretla takéto talenty, ako som bola aj ja. Ja som chodila medzi ľudí a musím vám povedať a spevákov a speváčky medzi do tých ďalekých osád. A ja, keď som ich počula spievať, a mala som vtedy takých 22 rokov, a keď sa vám taká bystrá a veľmi umná babička ve fertuškách pohybuje veselo po kuchyni a vyspevuje si s takým sopranom, viete, mne to vyrazilo dých, a tak som si povedala, že keby na tých Kysuciach tie ženy mali takú príležitosť, ako som ja dostala, a keby mali také osobnostné predpoklady to ďalej rozvíjať, tak ja si myslím, že na Kysuciach a o Kysuciach by v Bratislave a v rámci celého Československa boli v tom čase určite vedeli viac. Z toho, čo hovoríte, aspoň z toho úvodu, tak cítiť, že ste hrdá na to, že ste práve Kysučanka, že pochádzate z tohto regiónu. No tak ja, viete, ja by som ani po prvej piesne, ako sú mojich rodných Kysuc, neinterpretovala, pretože sú mi najbližšie, ja som s nimi žila, sú odrazom života našich predkov, sú mi veľmi blízke, sú veľmi sugestívne, veľmi krásnu majú intimitu tie piesne. Mňa ich očarili, ja som ich spievala, keď sme pasávali, keď sme chodili na čučoriedky, keď sme palili janské ohne, keď sme sa pri Kysuci hrávali, kúpali, keď sme chodili do lesa na huby. No bodaj by som ja spievala niečo iné, keď toto mi bolo to najbližšie. A popri tom ešte som mala možnosť v Turzovke na Vyšnom konci počúvať
mojich blízkych, strikovia mi nádherne spievali, ten rod závodníkov, co bol veľmi spevavý. A susedia, všetci ostatní a to prostredie, kde pôsobil pán Černota, ktorý nás ako deti pritiahol k tomuto spevu. On síce viedol zborový spev, ale tie talenty vedel nesmierne využiť. V tom čase, keď som vyrastala, ten zbor ďaleko presiahol hranice Kysúc. S tým spevom sme sa dostali aj trošku ďalej. A bol to ozaj, bolo čo počúvať, bol to veľmi pozoruhodný spevacký zbor. Vrátim sa ešte do toho raného obdobia, o ktorom sa rozprávame. Pamätáte si ešte na to, že aký typ piesni ste si najčastejšie spievala? No tak samozrejme, že to boli také... To, o čoho vlastne vždy vychádzame, určite to boli len samé riekanočky, ale najmä ja som si strašne tie piesne vymýšľala. Takže vlastne, čo som robila, kadiaľ som chodila, keď som sa motala kolo lopuchov a chodili sme s tým ako so slnečníkom, tak som si spievala to, čo vidím. Spievala som o zahrade, o jablčka, to, čo mi chutilo, čo sme deti mi povystrajali, ako sme sa sankovali, ako sme pásavali. Tak ja som si tiež vymyslela mnoho piesní. Až potom to prišlo už k niečomu takému, že moja mama rada spievala. A keď počula nejakú pieseň, tak nej ma ju aj naučila. Ona mi ju začala spievať. Takže samozrejme aj tým odpočúvaním, tak som spievala potom zárovno s ním. No a potom treba povedať, že napríklad keď uzavreli v krčmu u Muštíkov v Turzovke večer o pol jedenastej, tak pán Smeško z Vyšného konca s tým prenosným cymbalikom išiel vždy si hrajúci, spievajúci, parádny huslista, futy išiel hrajúci. Ja som to všetko vypočúvala. Ale to som bola samozrejme trošku väčšia. Kto objavil ako prvý váš spevacký talent? Tak na otázku, Helenka, čím budeš? Ja kadiaľ som chodila, tadiaľ som spievala. Takže ja som si aj sama sa v tom utvrdzovala, že budem predsa len tou speváčkou. Takže... Ja som s týmto ako si tak žila, bolo mi to blízke, ale už také, by som povedala, také už cieľové zameranie, že teda ten spev je ozaj pre mňa taký podstatný, tak rozhodne to bol práve tento zbor dievčenský pana Černotu, ktorý ma ako... 7-ročnú postavil na taký malý stupienok, aby ma videli v Turzovke v telocvični na veľkom vystúpení. A dostala som nesmierne veľkú bukretu, takže ma ani nebolo spoza nej vidieť. Nezabudnem, že som spievala od Chačaturiana, o čom snívajú deti. A to, keď už sa to ľuďom páčilo, viete, potom sa mi to čoraz aj viac mne páčilo. Takže ja som potom viac a viac spievavala, ale že to až tak ďalej potiahnem, tak to ja som také ambície nemala, pretože u nás to tak nechodilo v rode, že ani neboli také možnosti, aby ste sa dostali kde si buď spev študovať. Ja som z takých podmienok nevyšla a myslím si, že ani moje rodinné prostredie, ktoré bolo pre nás, pre deti, dosť také náročné, že to nebolo práve o tom, že by nás boli v tom talente, alebo mňa, lebo aj moja sestra pekne spievala, aj druhá sestra. Takže, že by nás hyčkali, viete, to nebolo o tom. To prišlo až, keď som sa dostala študovať na strednú školu, kde ma vlastne dievčatá prihlasili do celoštátnej súťaže Zlatej kamery. A prihlasili ma tak, že už sme ťa prihlasili, tak už tam pôjdeš. A tým sa vlastne to všetko začalo. A práve doplním vás, vy ste túto súťaž Televízna kamera vyhrala. A to ma vlastne potom otvorilo cestu do nahrávacích štúdií Československého rozhlasu. Je možno označiť túto udalosť za takú prelomovú vo vašej spevackej kariére? No áno, bola kľúčová. Bola kľúčová, lebo my sme teda nedostali, viete, nejaké hmotné ocenenia za to,
to bolo skutočne symbolické, že ste mohli ísť do rozhlasu navštíviť ho a vypočuť si nejaký ten orchester tam. Takže ja som si mala možnosť vypočuť Farkašovcov. No a už keď teda som tam bola, tak ma aj vyzvali, aby som spievala. A pán redaktor Ondrej Demo, ktorý je veľmi známy tým, že robil klenotnicu ľudovej hudby, tak ja som tam zaspievala a z toho vznikli trvalé nahrávky. Takže už potom začala tá spolupráca, už potom bola veľmi blízka a tá rozhlasová práca bola pre mňa tak náročná, že mňa to nutilo potom po skončení pedagogickej školy, že ma pozývali na nahrávanie a chceli so mnou spolupracovať, tak ja som musela si trošku ten repertoár, nie trošku, ale veľa, veľmi veľa na sebe zapracovať, aby som si vytvorila svoj vlastný repertoár. A ja v tom výbere som si dávala strašný pozor, čo nahrávam. Ja si veľmi potrpím na textáži piesni, nielen na melodike, ktoré je takej typickej kysuckej, ale aj na textoch piesni. Takže ja som pochodila, viete, potom rôzne osady, rôzne dediny a som si vytvorila taký svoj vlastný repertoár. No a samozrejme aj tá spolupráca ďalej, čo bola s tými upravovateľmi, skladateľmi, tak tí mi dopomohli k tomu. Proste to nemožno hovoriť, ak niekto hovorí len sám o sebe, tak to by nebolo pekné. Proste bolo tam plno ľudí, ktorí so mnou spolupracovali a ktorí mi dopomohli. Odbočím trocha vedľa, pretože sa mi stále objavuje pred očami taký paradox tej doby, kedy ste vyhrali súťaž Zlatú kameru a dnešných súťaží. Pretože možno už v tej dobe, keď ste vyhrali tú spomínanú súťaž, bolo možno hlavnou výhrou len to, že ste prišli do takej inštitúcie, ako bol rozhlas. A dnes porovnateľné významovo súťaže, tak dnes vlastne ich víťazi dostávajú miliónové odmeny a rôzne iné. Ako sa pozeráte na tento fakt? Tak je iná doba. Pre nás bolo ocenením, že sme videli rozhlas. Bola to stará budova a tie štúdia tam boli také jednoduché, viete, že ja som ostala sama prekvapená, že také niečo sa tam dokáže nahrať. Ale i cez to všetko musím povedať, že áno, získajú finančné veľké odmeny v súčasnosti, ale všimnite si, že veľmi rýchlo to zapadne u niektorých prachom. Ja im to neprajem, ale viete, ten repertoár, ktorý ďalej rozvíja talent toho človeka a keď nemá spoluprácu dobrú, kto by pre neho robil, tak je to veľmi ťažké. Tak a ja som si ju, ovšem u ľudového speváka je to, že si to sami musíte aj vyhľadať, alebo prísť do kontaktu s takým upravovateľom, a ja som to šťastie potom v neskoršom veku mala, že ktorí tým kysuciam rozumia, ktorí ich vedia robiť a ktorí, keď sa to všetko sklbilo, tá hudba, aj s tým spevom, tak potom vznikli veľmi pekné nahrávky, ktoré reprezentovali kysuckú pieseň. Takže nejako ja nebanujem, že tam hmotné statky z toho neboli, ale proste bola zase tá možnosť, že tú kysuckú pieseň sme priviedli do toho rozhlasu, vypočuli sa a keď ten talent sa páčil, tak ďalej mohol spolupracovať. S akými ľuďmi ste spolupracovali počas toho vývoja vašej kariéry? Tak tých bolo veľmi veľa, ale ja musím povedať, že z toho hľadiska môjho osobného rozvoja to boli také dominantné postavy, ako bol napríklad doktor Ondrej Demo, ktorý pri nahrávkach vždy mi kladol na srdce, že počúvaj sa, všimni si, kde ti to najviac trblieta, ten hlas. Ja som neprešla žiadnou prípravou hlasovou. Môj hlas, to bola vlastne výsledok nášho Gruňa na Vyšnom konci, kde sme spievavali, tej krásnej prírody, lebo v byte alebo v dome doby vás už len tak počúval. Takže to bola tá príroda, kde my sme spievali. A
Pán doktor Ondrej Demo bol ten, ktorý ma naučil skutočne seba počúvať a venovať sa tomu hlasu a najmä tam to využívať, že akú tú danosť a prednosť máte a tej si všímať a to v tých intenciách potom na tú nahrávku sa aj pripraviť. To bolo tej osobnej prípravy. Ale čo sa týka tých úprav nádherných, niektorých tých upravovateľov, ja som spolupracovala s Jaroslavom Stráňavským, s Kysučanom, ktorý bol môj rodák. A ten upravil, asi to bola taká najplodnejšia spolupráca. Ona prišla totiž takolo tej mojej 40-ky síce, a 30, hej, tak nejako. Bolo to veľmi pozoruhodné v tom, že my sme tomu rozumeli, tým Kysuciam, a on vtiahol do tej ľudovej hudby aj typické ľudové hudobné nástroje, ktoré zdobili celkový ten prejav, pretože rozhlasový orchester v Bratislave, aj keď tá úprava bola spravená, tak hrali ju profesionálni muzikanti. Jaro bol tiež profesionálny muzikant, ale on tomu dal o čosi viac. To, čo bolo kľúčové pre tú kysuckú pieseň. Rôzne hudobné i nehudobné nástroje, ktoré boli len také zvukovo, ktoré tam ako bol ohoňok, ako boli za zvukové boli husličky nádherné, ktoré boli vyrezávané, jeho otec vyrezával a tie boli trojstrunové a ktoré doprevádzali ma v mnohých takých žartovných piesniach. A to bolo, viete, také odklon od štilizácie s využitím toho krásneho, tradičného, na čom tu kedysi na Kysuciach hrali. A tie nahrávky mi dali asi najviac, i keď nemožno nespomenúť významných, ale skutočne pre mňa významných ľudí, s ktorými som ja spolupracovala, ktorí v súčasnosti sú už hore na nebičku. A tak ich sem tam pospomínam, Svetozár Stračina, ktorého úpravy som ako medzi prvými spievala, doktor Ondrej Demo, ktorý ešte stále má tie Kysuce tak rád a ktorý na Kysuce aj veľmi dobre rozumel. Potom som spievavala úpravy Ivana Dubeckého, ktorý Janské piesne so mnou nahral a upravil ich. No a mnohými ešte ďalšími, napríklad Tadeáš Salva, s ktorým som vyhrala medzinárodnú súťaž. Raz som získala bronzovú medailu, druhýkrát zlatú medailu. Bola to medzinárodná rozhlasová súťaž v rozhlasových nahrávok Príde Muzik de Radio Bratislava, ktorá bola v rámci celej Európy. A s ním som zažila také krásne nahrávanie. To bolo takých podmienkach veľmi zvláštnych, kde najprv nahrával spev a potom to až ozvučoval ďalej a dával do toho také krásne zvuky voľnej prírody do môjho spevu. Volalo sa to Ozvený v hore. A to bolo skutočne, keby ste stali v tých husto zalesnených oblastiach Kysuc. Važila som si tieto nahrávky všetky. Takže ja som s viacerými a neposlednej rade, ako som aj nahrala posledné CD so Stanislavom Paluchom mladším, ktorý mi tak krásne hrá na tých nahrávkach, ktoré sme robili, tak hovorím, bolo ich viacero tých ľudí, nedá sa to všetko v takej krátkej relácii vyspomínať, ale skutočne si ich nesmierne vážim, tú ich spoluprácu. Čo sa týka vašich textov, ľudových piesní, aký motív sa v nich tak najčastejšie vyskytuje? Alebo celkovo, o čom tie piesne sú? Ja mám veľmi rada piesne, ktoré sú lyrické, ktoré veľa spievajú o láske, ktorej sa mi zdá, že je stále malo, ktorú Kysučania vedeli aj vychutnať. To nebolo len o strastiach, ale tak láska aj prináša strasti,
Ale bolo to aj niečo tak intimné, ktoré tie ich výpovede v tých piesniach. Boli to ich radosti, sklamania, bolo to mnohé krásne piesne z voľnej prírody, ktoré som nahrala. Napríklad Ej hora, hora, zelená hora, ktorá bola tiež medzi prvé nahrávky, alebo z Veľkého rovného Ivora kvitne drobná zacelinka, ktorú keď som nahrala, tak tá pieseň sa stala takou veľmi známou u nás na Slovensku. Nahrali ju potom v rôznych verziách mnohé iné kapely, dokonca ju nahrala aj dýchová hudba. Dýchové hudby ju nahrali. Ale táto pieseň, tieto piesne teda, hovorím ako všeobecne, boli z voľnej prírody a o láske. No a ja teda sa musím vyznať svoje láske baladám. Ako sa vám podarilo šíriť kysucké piesne aj mimo nášho regiónu? Tak mimo nášho regiónu ja som sa skutočne ešte v tom mladšom veku, ako som s rozhlasom spolupracovala, tak si ma pozval k spolupráci aj pán profesor Štefan Nosal do Lučnice. A s tanečnou zložkou som chodila spievať, takže som im tie striedačky tam robila v medzi číslami tanečnými a tam som s celým orchestrom spievala. No a s Lučnicou, viete, to ste sa dostali skutočne na veľmi pekné vystúpenia, nádherné vystúpenia. Potom si ma pozvali súbory, napríklad Mostar Brezno si ma pozval. Bola som s nimi v Španielsku, v Taliansku, so súborom Rosutec, ktorý bol môj domovský súbor v Žiline. Tak s tým som pochodila tiež po Európe. A samozrejme stále len s kysuckou piesňou. Ale musím povedať, s Jedľovinou sme boli veľa v zahraničí, ale tejto spolupráce predchádzala tá vzájomná spolupráca aj tu na Včadci s pani Magdou Hackovou, ktorá v tom čase riaditeľovala osvete tu v Čaci a tá nám otvorila cestu na cezhraničnú spoluprácu najmä s Poľskom. A to sme sa dostali na prekrásne vystúpenia, ktoré sme absolvovali s ľudovou hudbou Jedľovina, kde primašoval tento Jaroslav Stráňavský. Sídlo sme mali v Kysuckom Novom meste a my sme cez túto cezhraničnú spoluprácu navštívili prekrásne mesta v Poľsku a tam tá kysucká pieseň našla ako keby svoj druhý domov, pretože to nárečie je veľmi blízke Poľsku. A mali sme tú česť, že sme aj uvádzali prvé výročie vzniku Slovenskej republiky a veľvyslanectva vo Varšave. Vo Varšave v tom čase pôsobil Marián Servátka ako veľvyslanec. Neskôr tam bol zriadený aj kultúrny inštitút, ktorý nás volal na rôzne príležitosti. A pamätám si na jeden krásny televíznu súťaž, kde veľvyslanci medzi sebou súťažili, kto vie, ako prezentovať nielen svoju vlasť, ale aj vie niečo o Poľsku. A každý ten veľvyslanec si tam pozval niekoho z blízkeho a nás si pán Servátka pozval z Kysúc. A to bolo to krásne, kde sme mohli zahrať, zaspievať kysúckú pieseň. Bolo to veľmi krásne, on bol strašne nadšený touto spoluprácou. Boli sme v Torune, boli sme, keď sa robila pobočka ambasády, alebo generálny konzulát, keď sa robil tu na nedaleko v Poľsku, v Krakove. Tam sme boli na veľmi veľkom uvádzaní. Magda Hacková nás priviedla veľmi krásnym vystúpeniam a tam myslím si, že v tom Poľsku tá kysucká pieseň našla svoj obdiv. A som rada, že sme tam všade pochodili po tých mestách. Boli to pekné vystúpenia. Ale aby naša relácia nebola len o speve, moja ďalšia otázka znie, čomu ste sa stíhala venovať popri speve a
rôznych koncertoch? Tak mne sa to krútilo kolo toho spevu, pretože keď tak som utekala na Kysuce zo Žiliny, tam som učila v materskej škole, takže celý môj život patril deťom predškolského veku. No a keď len bolo trošku času, tak rýchlo som bežala za piesňami. Či do Korne, za tietou Hrtusovou, tietou Chrybíkovou, či do Staškova, kde ešte doteraz chodím do rodiny Hanky Mravcovej, ktorá mi odovzdala veľmi veľa krásnych piesní a veľa takého ľudského, pozitívneho aj pohľadu na tú ľudovú pieseň, ale aj všeobecné na ľudové zvykoslovie. Alebo Marienka Hušťavová, alebo ku tete Paluchovej, ku ktorej som sa skutočne utekala v tých najťažších chvíľach mojich, keď som zažívala nejaké trápenie. Stačilo len vyjsť hore do Dunajova, na tie kopce ku nej, a ja som aj zabudla, že mi voľa čo je. Takže ona mi spievala, pišťalku mala spravenú, z liesky obalenú v čerešňovej kvore. Boleli jej všetky kosti, tak ma Helenka bolia všetky kosti, ale jeden ma neboli. Predstav si, jedna vec ti ma neboli. A to je jazyk. Lebo vieš prečo? Lebo nemá kosti. No a potom už mi vyspevovala. Tá ma naučila veľmi krásne piesne. Na tých Dolných Kysuciach sú takisto nádherné, ako aj v tej oblasti, ktorej som vyrastala. Len mi dali viacej zabrať, keď som chcela ich interpretovať, aby sa mi viac do ucha dostali. Tak naozaj asi budú mnohí diváci so mnou súhlasiť, že váš životný príbeh spojený s hudbou je naozaj krásny. A mňa teší, že aspoň časť z toho pestrého života ste mohli nám, aj našim divákom, odprezentovať. A pevne verím, že bude úspešne ďalej pokračovať a že budete šíriť ľudovú pieseň nielen na Kysuciach, na Slovensku, ale pevne verím, že sa to podarí dostať do celého sveta. Tak vám želám veľa úspechov. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj divákom. Prajem všetkým mojim rodákom, aby sme s tou piesňou našou Kysuckou zažili krásne chvíle. Teším sa na stretnutia pri vystúpeniach u nás na Kysuciach. A my, vážení televízni diváci, budeme aj naďalej pokračovať v predstavovaní profilov významných osôb nášho regiónu, ktorí nás úspešne reprezentujú nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Dovidenia. Dovidenia.